Mária. Za Vierku Pome. Niekto ide zdáša, keď niečo, tak niečo, čo rozhodovať. Nepoznám to umieriť, jak tam robota nie sú krátko, takže neviem sa k tomu presne vyjadriť, ale ja by som teda dal ešte tú cestu, že teda musia to vyskúšať, jak bola ponuka. Vierko, ty, čo vravím, že keď vieš, čo ma neviem, keď vás to nezatraží, keď obežia, budú to naše domy, tak sa potiaľne skúsiť to potiaľnúť. Vierko, tiež vládou. Všaké zmeny financie, ale keby ten výrod napríklad nosil tej Surkošovej, až teda to bude, to už to bude pokope, takže by to nebolo až tak moc. Môže sa stať, že detko Lutovský okolie, dlhodobo a kto tam bude robiť. Ešte aj tomu budeme nosiť. Ono sa musí riešiť, ako sa nemusí nosiť. Sused bude nosiť potom. Na babete. Výrobu je neskôrší stávať a výrobu tam rýchlo hlavní. Bude sa na tej auto budeme do toho. No ďalší. Vierka, Pome. No ja začali tak málo obedov, my sme dali, že by sme sa dohodli. Ale začali len takto, jak ich je teda tých 7 obedov. 4 fakticky. Martuška, Komuna. Pane Rusov. Roznic by sme museli. Rodne sme 4, no. 4 Však bola, keď môže aj odozvísť. Nemusíte každý deň. Ale už keby ich bolo máte, to už nie. Ale keď hovorím začali takto málo, tak sa možno dohodneme. Pane Rusová. Ježiš, môžete si vybrať, či rozliť, ale máme si dáviť. Tak, kto je za to teda, že sa to neschvaľuje, dávam hlasovať, ale zároveň sa schvaľuje, aby to roznášali dôchodci. Áno, ale len pokiaľ je týchto málo obedov, to tam dajú. Ktoré sa obedov budete roznášať? Jak ich je 7? Dobre, čo sa roznášať, keď 7 No, že je všetkým myslím. 7 už je 10. Máme káričku, ktoré sa dá 20 kusov. No, to nie. No teraz ich je 8, tak keď hovoríte. 7 je ich. Tak ich dokážete všetci. 8 je ich. Áno. Ty si babku Surkošovú? Do 10, no. Nie, bez babky ešte. Babka sa pýtali. Do 10. 2, 3, 4. Mohli by sa tí ležací Koľko bude chcieť za cestu? 7, ne? Alebo 8, ja. Ty si, Karol, Dávam hlasovať, kto neschváluje tento úväzek, do tento úväzek nazvýšenie do úväzku. Vierka, očúvaj. Kto schváluje, keď neschváluje zvýšenie úväzku, hľadám hlasovať. Pozváci, tu ste dáme 2. Dobre, koľko 6 áno? Kto schváluje? Za 0. Proti. 6. Viera, čo Božina si dá. A čo ona si nevládne? Chodia, Jano Ištu vidíš. No. To si chodá na... Však to len títo, ako, tých sa nepočítajú, ale to si chodí. A Jožo si nechodí? Nie. Pošnáč. Či obidva? Obidva je? Jeden. Teraz nestačí. Uznesenie číslo 26, áno, proti bolo 6, za nič, roznášanie obedov. Uznesenie číslo 27 OCZ schvaľuje, aby roznášanie obedov robili jedno za dôchodcov, či čo? Áno. Keď nebude môcť starosta. Robila Jedno za A vy ste čani nezobrazili... jedno za dôchodcov zodpovedná pani Miacová. To teda ma teší dobre. Zobrali ste na vedomie? Aby neobyšlo to spravíme. Nie, ale všetko. Uznesenie číslo 24 na vedomie správu o podvodnej projektu. Nedali ste, čo bude To bolo predtým, no. Je to v programe číslo o katami. Devina.
správna kontrola vykonaný verejný obstarávanie. Áno, to je obstarávanie. Takže tento máme pravda. Zobrali to na vedomie všetci. Toto berie na vedomie správu. Záznam o výsledku následnej finančnej. Dobre, toto už dopíšem. Zase to schváluje, aby robila jednota dôchodcov s odmenou na pani Mijalcov. Kto je za to, aby to takto robila? Za 6. Proti nikto. Pane Mijalcov, zatiaľ pred 11. tu byt. Za každého počasia. Dobre. Toto máme, to máme. Dobre. No a čo ideme? Uznesenie číslo 28. Za 13. To je za záznam o výsledku následnej finančnej kontroly. Číslo 2. Jako? Číslo 2. A kontroly číslo 2. To je uznesenie číslo 28. Číslo 28. O CZ berie na vedomie. Výsledky následnej finančnej kontroly, nie? Áno. Výsledky následnej finančnej kontroly. Dobre, ide našemu bodu. Oslavy 1. a 8. mája. Máj, Ondrov. Onu máme v Kravinoch, na maj, žrt, rozumieš ma? Áno. Potom aj s hasičmi,